Serus. Hej. Tak môže. Ukáž mi stav rukou. Serus. Tak to bude zdraviť susedov, všetkým budeš teraz ruky takto pozrieť. Vidíš za ruky. Češť. Češť, deň dobrý. Češť, tak budeš silno teraz ruku Christopherovi a Andrejovi. Češť, tak dáš ruku. Češť, serus. Češť. Hej. Hej, tak. Bobko. Ahoj. Ahoj, Bobo. Tu pozri. Na mamu. Kukulienka. Tu sa postí, kto tu je? Jaký chlapček tam je? Jej. Kto tam je na obrazovke? Bobo. Kto tam je na obrazovke? No teraz badal, jak som ukázal. Jej. Jej. Kto to tam je? Taký naháč. S dvoma bradami. Tam je. Láska moja, ahoj. Koho mi to? Neusmeješ sa? Neusmeješ sa? A teraz sa usmievaš? Áno? Až teraz si zbadal mamu? A ocko tu je? Kukuk. Kukuk. Ahoj. Ahoj. Otec je železná tlama. Povedz. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Nevieš, jak sa máš tváriť pred kamerou? Ding, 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 ding. Jaký si ty herec? Jaký si Brad ty Pitt? herec? Za mladý. Si bad dog. Mám. No, Bobo, ukáž sa. No, počkaj. Aha. Oj, no good banana. Strawberry. Dačo nové cítim, Aha. ale to musí cítiť. No jasne, že cíti. To je, keď mne dáš kiwi alebo jahody. A prehol táto. No však. Brown rice. Hej, malý. Marko, brown rice. Neviem. Pozri, u teba tu držím, aj keks mu dávam. Daj mu, otvor si baxu. A tam je to mildew, whatever. Nie. No, pozri sa. A prečo tak držíš? Najprv mu daj jesť, potom daj palec. Tak. Nech sa nájde. Bobo, jaké ty fajné papáš. Jaké ty fajné papáš. V baxi je to mildew, keď chceš to millet. Nie mildew. Millet je tam. Bobko. Hej. Kto to také fajné papá? Mňam, mňam, mňam. Vidím tu, neviem, či fajné. Brown rice cereal. Tak dúfam, že je dobré. Daj mi. Neboj sa, poď ku mňamu. A ešte tak chceš? Robí aj napriek teraz. Tiež nechcela. Ona takedy nevíde z klietky. Alebo keď je na klietke, nevojde dnu. Už nie? Už stačilo? Fuj, to je teplo. Vieš čo, môžeš znížiť, keď chceš, alebo vypnúť, lebo som kvôli malému Dole, vidieť taký úplne. oný daj na off. Daj na off, keď chceš. Heat off? Hej. To je predu. No? Chceš? Jaký si zababraný, To nevadí, Bobo. povedz. Pravda? Hej. No, niekedy vyjde celé všetko von. Ešte robí to Ale tu s prehltá, jazykom. nie? To je ešte aj počuť. Hej. Robí to s jazykom, že chce ona, ale nevie ešte, čo má robiť, vieš, sa musí naučiť. Nie, babka? Hej, muzinka moja. No? Však bude spať 3 hodinky. A si mami. Kukička! No ale sa smeje. On bude už asi jesť. No. Teď konečne. Som sa mohla každú pol hodinu zobudiť, aby to pochopili. Susedia. No, babko, ešte chceš? No, už sme ho mali krmiť pred kúpeľou. Nie, po kúpeľi, však sa mi pozváca potom. Tiki.
Jeszcze? No i tak, i twarzysta. To robi takie different. Daj, to zaplnił one. To jest to teraz mlieko jak woda, to je vlastne, nie? Ono mlieko má v sebe, lenže on už žalúdok podľa mňa má mature enough. Že už mu chýba, vieš, že dá čo spracovávať. Jej. Lebo mlieko má veľa fat. Možno 60% fat, vieš. Ale... Ups. No toto pustíme babkám zajtra. Kukička. Toto zajtra si No, babkám Daddy môže celú noc pustiť. bude robiť tieto videá. Toto? No. Aj v nose to už máš, počkaj. No, Bobo, na 4 mesiace. Viem kam. A teba treba nakrmiť. Dány, takú stoličku, keby si mal. Peťo, vajíčka vyčistí. Že? Prndilu teplou vodou. Dáš pomíko. Tak Peťka uvoľním na chvíľu a môže ťa Pokazali pozrieť. vám. Že si mi dneska stúbil masáž. Tie iné podbradníky, čo nepripúšťajú. Budeme mať pyžama No, prať. pekne, papa. Pekne, papa. Našla si to? Našla, no. Hej, Teraz ti to padlo, že? No, vidíš. To možno, že si neprišla na prst. prišla by, daj ten Milad, uvidíš, že príde. Nechce ti ísť na prst? Nie. Daj Milad. Dáme povedal, že ja to robím v takom. Ne. Ale pekne. Lebo ani ochočný v takom mne nechce. Ups, mama vyliala. Budeme to celého predlekať. Mám divné žalúdkové pochody. Ideme? Dobrá, by tvoj žalúdok. Žalúdok? Emergency. Tak choďte. Hej? Bo ty tu nepôjdeš. To by ani nechcete, aby on tu išiel. To mne je jedno. Ja viem, že on nerad chodí. Doma je doma, kurník. No dobrá, odmítaj. To je ono. Aj.